Diogenes bol Diov syn, nebeský pes, muž, čo nosil bakuľu, dvojitý plášť a býval pod slnkom. Ukazoval ľuďom samostatné a jednoduché žitie. Bol mazaný, často sa vraj mazal olejom a preto mal vždy lesklú tvár. Pochádzal zo Sinopy a bol synom bankára. Údajne mal dočinenia s falšovaním peňazí a preto sa ocitol vo vyhnanstve. Pretože bol utečenec, oddal sa jednoduchému životu. Jedného dňa videl prebiehať myš, ktorá ani nehľadala skrýšu, ani sa nebála tmy a netúžila po nejakej lahôdke. Vtedy našiel liek na svoju biedu. Zdvojil si plášť, aby ho mohol použiť na každý účel, teda aj na spanie. Nosil tanistru na pokrm a tak mu hoci ktoré miesto bolo vhodné na hociakú činnosť, na jedenie, aj na spanie či na rozhovor. Ukazujúc na Diovo stĺporadie či na Pompeión, vravieval, že Atenčania ich dali vystavať pre neho, aby sa mal kde zdržiavať. Po ochorení sa opieral o palicu, no neskôr ju nosil všade. Napokon sa nasťahoval do Suda. Neobyčajne drsným spôsobom sa povyšoval nad iných. Eukleidovú školu nazýval žlčou, Platónovo vyučovanie marením času a Dionýzovské preteky zasa veľkými divmi pre bláznov. Vravieval tiež, že vždy, keď vidí kormidelníkov, lekárov a filozofov, myslí si, že človek je najrozumnejší zo všetkých živočíchov, keď však vidí tých, ktorí sa nafúkujú pre slávu a bohatstvo, myslí si, že nejaký živočích nie je taký hlúpy ako človek. Ustavične opakoval, že pre život sa treba vyzbrojiť alebo rozumom, alebo povrazom. Čudoval sa, že hudobníci vedia zladiť struny na líre, nevedia však zladiť svoje duševné dispozície, že matematici síce pozerajú na slnko a mesiac, nevidia však veci, ktoré majú pod nohami, a že rečníci vedú horlivé reči o spravodlivosti, že však nevedia spravodlivo aj konať. Bol zajatý a predaný. Keď sa opýtali, čo vie robiť, povedal vládnuť mužom. A aj hlásateľovi na dražbe povedal, vyhlás, či niekto nechce kúpiť pána. Raz ho kto si doviedol do domu s prepichovým zariadením a zakazoval mu v dome pľuť. Keď sa mu však kýchlo, napľul hostiteľovi do tváre s odôvodnením, že nenašiel vhodnejšie miesto. Keď mu ľudia vraveli, že je starý a nech si odpočinie, povedal im, že je to ako keby bežal dlhý beh a oni by mu pred cieľom povedali, aby poľavil. Vravel, že veci naozaj hodnotné sa predávajú za babku a naopak. Sochy mužov sa totiž predávajú za 3000 drachiem, no hrnček múky za 2 medené mince. Keď si ho Xeniades kúpil, povedal mu, usiluj sa, aby si poslúchal moje rozkazy, veď pramene sú vyššie ako potoky. Diogenes mu odpovedal, keby si bol kúpil lekára a bol by si chorý, neposlúchol by si ho ako sluha pána? Alebo by si mu azda povedal, že pramene sú vyššie ako potoky? Jedného dňa uvidel malého chlapca, ako pije z rúk. Ihneď vybral z tanistry pohár a odhodil ho so slovami: Dieťa ma premohlo v samostatnosti. Vyhodil aj misku, keď videl, ako isté dieťa, ktoré rozbilo svoj riad, urobilo dieru do chleba a vložilo doň šošovicu. Vravieval, že proti osudu bojuje svojou odvahou, proti zákonom svojou prirodzenosťou a proti vášni svojím rozumom. Keď sa opaľoval na slnku, v Kraneju, stretol ho tam slávny Alexander a povedal mu: Žiadaj si odo mňa, čo chceš. A Diogenes mu pohotovo odvetil: Odstúp mi zo slnka. Keď si istý eunuch špinavého charakteru napísal na dvere svojho domu: Nech tadiaľ to nevkročí nič zlého, Diogenes sa ho spýtal: A kadiaľ potom doň vstúpi pán domu? Keď Platón podal definíciu, že človek je dvojnohý živočích bez peria a poslucháči to schvaľovali, Diogenes ošklbal kohúta a prinesúc ho do školy povedal: Hľa, toto je podľa Platóna človek. Cez deň sa prechádzal po meste s rozžatou lampou a volal pritom: Hľadám človeka. Keď mu kto si dal za ucho, povedal: Pri Heraklovi nikdy by som si nebol myslel, že sa mám prechádzať s príľbou na hlave.
Keď jedného dňa videl človeka, ktorý sa očisťoval svetenou vodou, povedal mu: Nešťastník, nevie, že práve tak, ako by si sa nemohol očistiť svetenou vodou od gramatických chýb, nemôžeš sa očistiť ani od chýb, ktorých si sa dopustil v živote? Vyčítal ľuďom modlitby, vraviac, že nežiadajú skutočné dobro, ale to, čo sa im zdá byť dobré. Atenčania ho mali veľmi radi a keď mu istý mladík rozbil jeho súd, zbili mladíka a Diogenovi zhotovili nový súd. Chlapcom, ktorí sa zhromaždili okolo neho a chceli ho uraziť slovami Dajme si pozor, aby nás nepohrízol, povedal: Len sa nebojte, chlapci, pes nežerie zeleninu. Raz onanoval na námestí a pritom vravel: Bodaj by sa aj hlad dal zahnať trením brucha. O lichotivej reči hovoril, že je to povraz natretý medom. Keď sa ktosi Platóna opýtal, kým sa mu zdá byť Diogenes, povedal: Sokratom, ktorý šalie. Keď sa ho opýtali, čo treba robiť, keď dostaneme za ucho, povedal: Vziať si prilbu. Na otázku, aké víno rád pije, odpovedal: Cudzie. Keď mu ktosi povedal: Mnohí si robia z teba posmech, odpovedal: A z nich si možno zase robia posmech somáre. A ako oni nič nedajú na somáre, tak ani ja nič nedám na nich. Keď sa vracal z Olympie, ktosi sa ho opýtal, či tam bolo mnoho ľudu. Mnoho ľudu, odpovedal, ale málo ľudí. Keď sa s ním jedného dňa stretol Alexander, povedal mu: Ja som Alexander, veľký kráľ. Diogenes odvetil: A ja som Diogenes, pes. Na otázku, prečo sa volá psom, odpovedal: Pretože sa vrtím okolo tých, ktorí mi dávajú, brešem na tých, ktorí mi nedávajú a hryziem na nič hodníkov. Na otázku, aký osoh má z filozofie, odpovedal: I keby som nemal nejaký iný, stačí, že som pripravený na každú zmenu osudu. Keď sa opýtali, odkiaľ pochádza, povedal, že je svetoobčan. Keď ho kto si hanobil, že navštevuje bordely, povedal mu: Aj slnko preniká do záchodov a predsa sa nepoškvrní. Keď doňho istý človek drgol a potom zvolal: Pozor! Diogenes ho udrel palicou a tiež povedal: Pozor! Istému navoňavkovanému človeku povedal: Hľaď, aby vôňa tvojej hlavy nepriniesla smrad tvojmu životu. Keď sa opýtali, či je smrť zlom, povedal im: Ako môže byť zlom to, čo necítime, keď sa k nám dostaví? Keď sa opýtali, čo je u ľudí najkrajšie, povedal: Sloboda slova. Vysmieval sa z urodzeného pôvodu, zo slávy a všetkých podobných vecí, vraviac o nich, že sú to ozdoby na zaokrytie špatnosti. Jediné pravé štátne zriadenie sa nachádza vo vesmíre, hovoril Diogenes. Tesne pred smrťou nariadil, aby jeho telo vyhodili bez pochovania, aby si tak zveri mohli vziať z neho svoj podiel.